Radvanský kaštieľ stál dlho bez pozornosti a bez akýchkoľvek pozitívnych zmien. No život sa už začína prebúdzať aj tu. Kaštieľ má od júla 2013 v dlhodobom prenajme Akadémia umení. Tá sa zaviazala do 3 rokov preinvestovať na rekonštrukcii 1 650 000 eur. A hoci sa jej zatiaľ peniaze na väčšiu rekonštrukciu nepodarilo zohnať, vyhliadky sú optimistické. Akadémia tu plánuje urobiť kultúrne centrum pre širokú verejnosť. Bystrica postráda priestory, ako je nové moderné divadlo, koncertnú sieň nemáme. Myslím, že to by bola pre túto chvíľu optimálna situácia pre Bystričanov aj pre našu školu. Akadémia plánuje kaštieľ využiť aj pre vlastné potreby. Vzhľadom na to, že naša škola má divadelné, filmové, hudobné a výtvarné odbory, viem si predstaviť, že priestory samotnej stavby, ale aj jeho okolia, nádvoria by mohli ožiť týmito aktivitami v priebehu v horizonte roka a pol dvoch. Prvý, kto po dlhej dobe využil priestor kaštieľa, je Babkové divadlo na Rázcestí, ktoré tu nacvičovalo novú inscenáciu. Práve kvôli tým naozaj nádherným priestorom samotným, jednak sú architektonicky zaujímavé, jednak sú vizuálne zaujímavé, ponúkajú naozaj priestor na to, aby sa tam dali vytvoriť nádherné divadelné obrazy. Že tam cítiť minulosť a že tam cítiť Banskú Bystricu. Novú inscenáciu Začnite s vysťahovaním predstavia v polorozpadnutej budove kaštieľa 26. septembra. Kedysi architektonický skvost a dnes už len schátralý a opustený areál v Radvani sa možno práve touto akciou rozhýbe a znova sa stane zaujímavým miestom pre verejnosť.